Áno, prosím. Pozrite sa. Kam, prosím? Sem sa pozrite. Áno, prosím. To čo je to? To však taký zasvinený obrusom v živote nevidel. Vy tu snad máte komplet celý jedálny lístok. Áno, prosím. A už ste si vybrali? Tak ja neviem. Hádam toto? A to je? To neviem. Vy neviete? Neviem. Nevie? Netuším. No a čo to môže byť toto? Ne, No ako to vyzerá? No čo to je? Fakt. Nevieš? Ne. Ne! Ty nevieš! To je granatník!